Odišiel som z cesty a bol som sám. Hviezd na nebi bolo vidno len pár. To nová infraštruktúra. Už druhá požičovňa e-bajkov. Model Kráľovej hole. Taký nejaký kaviareň alebo čajovňa. Ihrisko vzadu. Pekné. V noci mráz braj, aj na psa príde. Ten hore mi životom píše list, ktorý hlboko vo mne hrá. Tiež ďalšia požičovňa e-bajkov, taký ako reštaurácia, hotelíček. Idú hore chlapce, dievčatá, no. Je to možné vôbec? 2025 a opäť som tu. Tentokrát nepreživem žiadnu extázu z toho, iba takú otázku, že či sa mi to vôbec podarí, pretože jak ťažko sa mi prvýkrát ide. Zázrak, neveril som. Takáto strecha iba pre mňa. Ešte aj v tých lesoch ťa oklamú. Tuto je napísané, že cieľ. Ale jaký toto môže byť cieľ? Keď to je chata pod Kráľovou holou. Ty vole. Podo mnou prázdna zem a nad ňou víril prach. Ostali len vrásky na Taký krásny deň a nikto tu není, len ja. Ty vole, tak čo je toto? Čo sú všetci v Alparku? Ale takéto fialové polia som si tu nikdy nevšimol predtým. Buď začali rásť, alebo som chodil v auguste, že už to bolo odkvitnuté. Teraz je vlastne na konci júla prvýkrát. Je tu aj kúsok modrého. Ale tam, kde idem, není. Duša moja, povedz mi, kam mám ísť. Tak, 3,5 hodinu na Kráľovú holu, nič není vidno. Som celkom vybavený. Odtiaľ to ešte 2 hodiny 20, uvidím môjim tempom. Fouká tu a je to hezky. Tam niekde je tá väža. Červeno-biela. V tomto zázračnom kútiku tu nefouká taký koutek. No. Takže tu som sa zatiaľ. A toto je novinka, je to tu oplotené. Tu sa dalo kedysi akože núdzovo vojsť dovnútra do takej predsiene. A tu je druhý plot. Zákaz vstupu súkromný pozemok, tak teraz už ako je to takto, no. Vlajem tu jak vlajka, ty vole! Ešte mi chýba, ja neviem, pol alebo 3/4 hodina do Útulne. Tu sme trošku pod tými mrakmi, sa to vyjasnilo. Toto je Ždiarske sedlo, alebo ako sa to volá. Tu si pamätám vždycky, tak kde to idem. Takým chodníčkom, tam si spievam kvôli medvedíkom potom na tej cestičke. Dneska je to také celé, povedal by som, ponuré. Temný hvozd. To teraz našťastie už není naozaj taký temný, jak by ešte mohol byť, ale není tu ani, že slnečná radosť, že vítam vás. A na konci dňa toto. Aj výhľad, prvý. Je taká nízka oblačnosť. Prvá osoba, ktorú som tu stretol, je akurát pri Útulni. Som zachránený, som na Útulničke. Je 8 hodín skoro. Do 8 som tu mal rezerváciu, takže akurát by som to mohol zvládnuť. Budím v labyrinte plno mojich príšer. Mapa je vraj vo mne a môžem výjsť. Ak si dovolím byť sebou,
sám. Tak to sú tie rána. To sú tie rána. Fúka, je zima, nie je tu leto, ale je to pekné. V diaľke útulnička. Úplne v diaľke ja vidím jasne ešte Kráľovú holu vysielač. A pred nami je malý kopček. Veľmi malé kopčeky a potom najväčší postrh priehyba, čiže dole a hore. Raz si dole, raz si hore. Takto to je, dneska sa celkom vyjasnilo. Ráno bolo na chate 9 stupňov, teraz už som asi v krátkom rukáve. Keď rodenia tie si na dne, to je hrozné. Pozdravujem vás z tých výšin, z tých známych výšin. Za jedným kopcom ja si myslím, že niekde tým smerom je Malužina. Teraz prichádza priehyba, to znamená, že za týmto kopcom dole až tam dole, to sa ide, že 50 minút alebo koľko dole. To je samo o sebe zle, to len dole hodinu, vidíš, to je zle. A potom henta tá časť tohto hrebenia zeleného, táto buratinovina. A nič, už za chvíľku to mám za sebou a potom už iba ďalších 6 hodín som na Čertovici. Výborné, aj sa teším, ako aj dobre tu varia. Dno. Vole, a toto by prežívali moje klby, moje kolena, moje bedrá, môj chrbát, keby som vážil, že 85 kg. Ty kokos, tak to teda je dosť zlá vyhliadka. Kde to končí? Nikdy? Pozrite sa, deje ešte kopec a ešte dole, to je ešte v polovici. Nič, ani na znak konca. Stále sme rovnako vysoko. Stále klesám a furt to isté, akože. Ja už neviem, kde môže jedno dno ležať. Tak pozri sa, však, ako idem dole, už naozaj určite pol hodinu. A furt sa nič nedieje, len dole. A kopec je predo mňou, aby si išiel dole a potom zase hore, to komu dáva zmysel? Ale to už vôbec nie je OK. Ja tu trpím a ten kopec sa o to vôbec nezajíma. Furt dole. A hen hore. A dole. Ale ja som tu vlastne prečo? Je to ako keby vyschnuté čučoriedky červené, to je tiež celkom magické. No tak ešte som stále není dole, ale akože pozri sa na to, že prečo idem dole, keď hento idem zase hore, akože to nedáva fyzikálne, to nedáva zmysel. Vedecky. Asi to na videu není vidno ten sklon, ale toto je že normálne, hej, rovno. Toto je že dole, hej, že tento záver, ako to je akože záver, hej, akože že záver tohoto eskapády, hej, skloňovanie aj časovanie, všetko mi už ide veľmi dobre, ale čo mi nejde je klesanie. Spievam si akože Return to Innocence a takto idem dole, hej, takto klesám, takto dozadu. Idem takto, lebo takto je to lepšie. A tak ho pôjdem aj do toho kopca, chrbtom, lebo ja som není žiaden progresívec, ale ja som proste spiatočnícky chrbtár. Idem takto, ja už to nebudem robiť inakšie. Však koho to má baviť? No však vidíš to, neviem koho, ale... A to si nemyslíš, že ja pôjdem takto niekedy v živote hore, opačnú stranu. Hej? A to, že na druhej strane musíš hore, to nikoho nezajíma, to sa nikto nepýtal, tak ani ty sa nepýtaj. 5. krát idem túto priehybu, vždycky viem, že to je zlé a aj tak ma prekvapí, jak je to zlé. Hej? Tak akože, čo je toto? No, 5. krát idem ten hrebeň a už asi aj posledný. Človek, ticho, musím sa tváriť obyčajne. Takto dohra to ide, hej. Toto som skupinku takých akože mladých, všetci sú už teraz mladší ako ja. Asi 5 ľudí, jedna z nich, že prvýkrát živete na horách. Toto pre ňu prichystali a on jej hovorí, že však to sú iba schody. Kamo, v živote nepôjdem tento kopec, čo tu je. Ani za nič. Že zo západu na východ Tatry. Nikdy. Zo severu na juh maximálne. Lanovko ne. Tak počkaj. Budem doma sedieť, dobre? Odteraz, keď niekomu poviem, takto, teraz toto hovorím záväzne, hej?
A ste mi svedkami, keď niekomu poviem, že idem trošku znova prejsť ten hrebeň, tak mi povedz, sadni si a buď ticho. Akože krásne kvetinky a všetko, ale hlavne som už dole, ty vole. Ale som už dole. A keď som dole, tak som už dole. Na dne, hej? Však na dne. Asi sa aj pomodlím. A potom tu budem navždy tuto. Hej, keď ma niekedy bude hľadať, tak tu ma nájdete, hej? Tu si idem teraz sadnúť a tu budem teraz setkať. Teraz som tu vystúpal, spotenú mám prdelečku a idem tu zase takouto krásnou záležitosťou pomedzi krásnoty fialové. Tuto je ešte nejaká iná krásnota, počkaj, čo je to? No, dobre, no tak aj malinka. Ináč čučoriedky boli, ešte to sa mi zdá, že viacej ako v auguste. No a takto si tu idem. A to, čo som naproti videl, tak teraz tam nastúpavam, jak taký trkvas. Hady a tak, neviem, čo tu trochu nahustené, no. No krásne, akože, to miesto. Úplne, ja keby som bol medveďom, tu by som chcel bývať. Vieš, že aj čučinky, aj výhrady, aj les, aj trávers, tak môžeš akože zvaliť. Takže ja by som si to tuto vybral. A vzadu, už tam vidíte niečo vy? Či to len ja sám tu niečo vidím? Kráľová hola. Dôkaz místo slibu. No, takže tuto som, ešte stále hore a dole a hore. No nič, tak akože idem tu po takých lúčinách, krásnych lúčinách, ako strašne ma to baví, ako idem si a ako aj tak dobré. Rozprávam sa niekedy nahlas, niekedy potichu, neviem to presne rozlíšiť. Ale mňa to vždycky baví na týchto Tatrách, že už druhý deň sa zbláznem vždycky, keď som tu sám. Neverím, koľko ten Kolesárova. Tak dobre, že dobre teda. Čo tam píšu Čertovice 5 hodín zrazu, však idem už 2 hodiny. Alebo koľko, 3. A je to 5 hodín, bol to 6 predtým, hej. To je super, ježiš, super, veľmi dobré. Kráľová hola 6 hodín naspäť. Dobre, výborné, všetko je 6 hodín, všetkými smermi. Vždycky, keď idem okolo Kolesárovej, tak si spomeniem, jak som pod týmto stromčekom počas jedného z tých 4 doterajších prechodov bol veľmi nehanebný, lebo mi strašne trebalo. Tentokrát nemám také šťastie na tie Tatry. Lebo sú také zahúhňané. Ale dobré aj tak. A hej, tu si zastavím a kúkaj sa na ňo, tak toto je normálne, pozri sa. Čo si ty? Ukáž sem, spapám ťa. No aj krásny je. Ako pekný, no. Ľúbim ho. Sú zase nejaké povídačky. Zadná hola. 35 minút, Ramža 3 hodiny, Čertovica skoro 5. No, to si povieme. To si povieme potom, dobre? Asi fakt stárnem, vždy som sa smial tým povedačom čučoriedok, čo stáli pri ceste, my sa tu aby šlapali. A teraz som tu zdá ako bezva nápad zjesť pár fialových bobúl. Že to už je finále. Teraz som tu predbehol chlapika, ktorý ja som ho predbehol, teraz ma dobehol a tak. Hráme takú súťaž, kto má dlhšie prestávky. Zatiaľ vyhráva on, ale čo skoro sa môže karta obratiť. Nikdy nevieš, to je jak pri Formule 1, raz si vpredu, raz si vzadu. Alebo kde tak ešte môže byť, že raz vzadu, raz vpredu? Pred medveďom, za medveďom. Idem. Ale takúto som stretol už 3. Tak už teraz aj nafilmujem. Pozri sa, to je huňa, tá krásna huňa. No. Jedna bola sice rozpúčená cestou, ale tak to sa ráta tiež. Akože, a patulko taký roháčik, ale nemal som tú silu vyťahnuť telefón z vrecka ani sa vrátiť. Takže si idem. Tieto ihličky ma tu tak krásne mojkajú po tvári. Také ako príjemné. No. Takže sa tu predieram ďalej z nôžky na nôžku. Ono, tento výlet vždycky bol taký trade-off, taký pomer medzi akože úžasom a takou prekonávačkou. A teraz akože musím teda povedať, že
vyhráva viacej tej výzvy, toho prekonávania, že idem z nohy na nohu, počítam si kročiky, idem, alebo hovorím, tak iba choď. Tak to ja neviem, jak je to možné, ale tak iba idem, no a za chvíľku bude zadná hola, to bude také posledné miesto, kde bude dneska vidno nejaký výhľad, potom už pôjdem do pedala, dole, niekam zase. Tak akože, budem sa kochať akože, ale neviem, už sa mi nejako ani nechce kochať, ale už to chcem mať prejdené. To je ako keď lozím, ja proste sa už teším na to, keď dolezem. Tak aj na tomto hrebení, ja sa vlastne teším na to, až príde na tie Donovaly. Tak pekne po vrstevnici, no, takto by to malo ísť celý čas. To je také medvedíkovo zase, to ma baví, no to je milé, no, milá etapa. Už jedna z mnohých, ktorú som vytesnil každýkrát. To je tak krásne niečo. Vlastne si tak, iba tak cupitkam. Cupitkam si po takýchto planinkách, malých lúčinách takých. Tak sa tu tak prechádzam. A sa tak ocitám na rôznych miestach. Tam sú tie Tatry v tých oblakoch, zase tu trochu fouká. No tak tam je tá zadná hola, no tak som sem došiel, tak čo akože, tak idem, tak som asi došiel, lebo neviem prečo. Áno, jasne, Čertovica, 4 hodiny, dobre, no. Dobre, môj zlatý, dobre, no, zadná hola, čiže proste zadná hola, no, hej. Toto mám vždycky rád, za tou zadnou holou sa tak prejde križom krážom, to je taká rozlúčka. A potom už do tohto lesíka sa pôjde a lesík a tam potom bude tá ramža, tá útulňa, na ktorú sa iba jedným očkom usmejem a budem druhým očkom kráčať ďalšie 2 hodiny ďalej, takže koľko, no tak koľko ešte to môže trvať, tak koľko, no. Tak koľko hovorili, 4 hodiny alebo koľko, tak možno 5. Slnko trošku akože je a trošku aj není, tak je to také akože zrušujúce. Ale vietor je určite. Ale nebudú teraz. Ale som tu hore, na holi exponovaný. No. A ma opäť behli zase tí traja z tej Andrejcovej. Tak vidíš to, idem tak pomaly, oddychli sa, nabrať novú silu. Ja si niekde musím zložiť na chvíľku ten chrbát, ale kde, keď tu hore fúka. Vidíš to, a to je tiež akože také more. Proste toto, akože aj to predtým, tá hola a tak, hej, a to, čo sme nevideli prvý deň, tak toto sú nízke Tatry, ale aj toto, takže ideš takto akože ideš, hej, a idem ako takto, a okolo mňa tieto zeleniny zelené, a ty ideš, tam som bol, tam idem, hej, to je milé, veľmi milé, vieš, a neviem, či to bolo ktorýkrát, či 3., 4., keď som toto zistil na tomto mieste, že som stratil mikinu. Mal som tedy jedinú. Ja som sa vracal, ty vole, strašne veľa naspäť. Ale že strašne veľa. Dneska by som tú mikinu obetoval. Nevedie, že čo, akože čo, no, tak však a čo, no. Takže ja idem a vy si robte, čo chcete. Tam je to zadná hola, kde som vám hovoril, takto som to takto prešiel. Tuto je akože to, čo volám pristávacia dráha z diaľky, také to bolo hnedé. To je tamto tá tráva. A je to krásne proste, no. Aj teraz je do tohto kopca, jak som tam videl ten kopec. No tak však, kde by som asi mohol ísť? Z kopca alebo do kopca? Ale nehnevaj sa, kopče, je to tu krásne, akože. Trochu hore, trochu rovno. Dobre, som spokojný, nesťažujem sa, že by som pošli nejakého oblaka. Vieš, ak to myslím, no. Aha, tu kombinácia, aj rovno a hneď aj potom trošku dohora, akože, hej, aby to bolo vyvážené. A potom, ako čo, počkaj, nech mu nekryvdím, potom rovno. No, dobre je, dobre je. Ideme na to. To je nejaký rampar, alebo čo, alebo nejaký zajíc. Môžeme ísť ďalej? Pane zajíci. Chvíľku aj s výhľadom. Ale čo to bude? Hen tam bude helpa, toto bude nejaké väčšie mesto.
Musím sa pozrieť do mapy, lebo neviem. Priznávam, neviem, pripúšťam. No, takže je to polomka. No tak polomka. Išiel som cestou autobusom, ktorý som kúkal a videl som tu čo? Nič, iba oblaky. A teraz tam idem a pozerám sa z hora. Teraz ja som z hora, vy ste z dola. Háha, dolniaci. Tak som im povedal, dobre som im dal. Hej. Tak zase som cestou na Orlovú polanu, ktorá je tiež nekonečná, ako všetko, čo tu je nekonečné. Stretol tých mladých, tých troch, hej, a zase ide posled. Oni v takých etapách, oni sedia, idú sedia, ja by som si tiež chcel nesadnúť, ale hľadám krásnu, akože, stoličku s vyšívaným madrackom. A zatiaľ taká není, tak musím ísť, no. Tak musím ísť. A dúfam, že aj tento ma pustí. Medvedík, alebo čo to je? Môžem? Môžem tu prejsť? Idem, dobre? No. Nevadí? Dobre. Kde tu zrazu z ničoho nič? Havrania polana. To musí byť ono. Však čo by to mohlo byť ináč? Čo by to môže byť? Lúka? Ne, to je havrania polana. Ale že tu nedajú za celú dobu jednu lavičku, aby som si chcel trošku sadnúť na chvíľku. S nejakou strechou, alebo čo, ne? Toto je nejaký... To je nejaká polánka. A čo je toto? Tak je to toto? No počkej, Ramža utúľňa hodinu 20, no jasné. A Čertovica Motores 3 hodiny. No. Dobre, 3 hodiny určite ne, to je stále ešte asi tak 4 hodiny. Takže 4 hodiny, momentálne je koľko hodín? Sú 4 hodiny, 4 to bude 8, ty koľko ste voláš, tu musím na chvíľku sadnúť. Tuto si tak sadnem, nevadí vám to nikomu? Tu sadnem, dobre? Sadnem si tu, hej? No, dobre, som sa iba opýtal. Zemský raj to na pohľad, voda húči, dobre bude. Dobre bude, no však ako dobre bude. Zavrel som na chvíľku oči. A idem asi chodiť, alebo čo? Dobre mi tu bolo, na chvíľku sa mi snívalo, že nechodím. Nevadí. A zajtra hen tam hore, jak je ďumbier. Však čo? Ako a čo? A nevadí, ne? Však čo? No. Čo takto sme v lese, chodíme si a zajtra zase budeme tam chodiť. No to sa tak akože urobí, no. Kde zastavíš, tam sa uštíš. Tam si uštíš. Toto v meste nemajú, na to nemajú kapacitu. Túto cestu tak v hore, smerom k Ramži, to si tak moc dobre pamätám. Plná takýchto všetkých prekážok a našlapovaničiek. A zrazu ideme. Viete, na čím celý deň rozmýšľam, že či to tu nejakí poctiví komunistickí študenti, Husákovi, alebo Gottwaldovi, alebo ktorí, to tu vysypali takto tým štrkom, alebo to je také podložie, ktoré tak akože vzniklo, tým sa tu chodilo. Počkaj, toto. Aha, tak to asi neboli tí komunisti. To asi tí komunisti nezabezpečili. No idem stále v tom úbočí, to sa tak pôjde v úbočí, až zrazu bude ešte úbočie jedno a potom bude už tá Ramža. Útulňa Ramža. A sa ma nepýtajte, že Ramža, čo to znamená, lebo Ramža, to je proste Ramža. Tak teda mal som na mysli dve typy odrôd. Husákové deti a nová mládež Gottwaldová. Len som to ako asi zamotal. No ale už som to aj rozmotal. Povedz, že tuto v tej zemi, tie kamienky tam sú. Ja myslím, že som celý deň nad tým rozmýšľam a práve teraz, keď nad tým rozmýšľam nahlas, som to rozluštil. Je to náhoda? Ďalšie prekažky. Aj prekážke sedím a druhá je hneď tam zase. Tak to je prekážkovo. Jednu som už prekonal. To je proste Tarzania dráha je núda. To ani nepovedzme. Ale povedzme, že cesta odvahy. Mal by som ešte nastoliť nejakú ďalšiu závažnú otázku, lebo dneska sa mi darí, dneska to rozuzľujem, riešim. Takže ďalšia závažná otázka by mohla byť... Nemám závažné otázky, vlastne nemám. Všetko
Všetko okrem tohto som vlastne akože už zistil, no tak som to zistil. Vlastne mám jednu závažnú otázku. Prečo som si zobral kábel iba na nabíjačku telefónu a nie na to, aby som si mohol nabiť aj svoju powerbanku? Závažná otázka. To je prekažka závažná. Svatá Ježišna. Akože tuto je ako taká medzierka, že ako sa nejako prešuchnúť. To asi dokážem. Ináč medvedia som nestretol. Ale to by sa vám už asi dal vedieť medzi tým, keby som ho stretol, že? Konečne, ak sa tu zmestím, dobre. Ja som sa trošku tak ako... No, tak som sa tu... Ako dobre. No tak... Tu proste si fúkalo alebo niečo. Pozri sa, čo tu je nahádzané, no tak... Ja neviem. Aj tie húbky. Húbky. To sú húbky. Keď sa ti minú na umývanie, tak tu si môžeš zobrať. Tu som proste nechcel ísť v daždi a tak. Lebo aj tak zapájam akože dosť silnú mentálnu takú ako keby odhodlanosť. Tak šlapať celý deň a v nejakých zlých podmienkach, keď tu všetko človek je mokrý, lebo od tej trávy na kraju od všetkého, to by som nechcel, takže som rád, že je akože pekne. Som rád a je pekne. Je pekne. Iba kúkaj, jaká diera. Nehovoríme, že tam nebýva nejaká sova. Ale kde je teraz? Niekedy tu býva, ale teraz asi je na výlete. No. Tak nič. Prekažka. Tu treba prejsť v takejto... Neviem prečo mám taký pocit, že takej vlhkej a teplej tráve. Prejsť až hentam dozadu. A tam, a jak ukazujem. A potom až hentam je taká cestička a tam už je tá ramža v lese. A hopsa dupsa za hentým kopcom, prvým veľkým, alebo čo, a som sedla, už bude čertovica. Tak teraz proste to iba už prejdem a seba, neviem. Práve, že vtedy, keď som to ja išiel, to bol aj nejaký polom, to bolo také celé zosekané, teraz to takéto... sa ma dotýkajú zo všetkých strán tie stromy. Ale dobre, však práve, že sa teším, že? No, neteším. A kúkaj, aké stromiska, to bolo úplne také, jak vykosené. Len také pníky a také pola, teraz to je z toho normálne, že niečo tu keď bol nejaký polom predtým, že les, ale ten nezvládol to, takéto všelijaké. A potom z toho bol taký, že louka a teraz to začne byť nový les, ale ešte to je taká louka les. Proste iba ideš a také dusno tu je, lebo tu kvetiny robia také dusno. A ešte tu sú fialové pekné. Jaj, všetko ma boli, nevadí. Aha, tu sa takéto pníka prešuchnem. A zase tieto stromy. Z jednej strany ihličnatý, z druhej strany rysnatý, bože môj. Dobre, dokážem to. Proste to dokážem, ja to asi dokážem. A teraz trávy. Yes. Yes, dobre. Takto proste pôjdem, až keď neprejdem na druhú stranu tohto údolia. Údolia pripečenosti. Ale údolie pripečenosti to je len preto, lebo tu idem ja. A ihličnaté stromy sú tu naozaj sú tu. To bude, že dokument o štvorňovom šťastnom zúfalstve. Tak sa to bude volať tento film. To bude takto. Aha, prestaň. Prestaň na mňa útočiť. Akože chápeš, však to je nepreniknutelná kvietena. Som zemský ráj, to na pohľad. Pretože ľudia v živote prežívajú akože naozaj sen zúfalstva. Toto moje je také krátke, dobrovoľné zúfalstvo, lokálne. Tak je to šťastné zúfalstvo. Ale to neznamená, ale hen tam už ten les, kde sa potrebujem dostať. Ale to neznamená, že sa mi úplne chce, akože vieš, že by sa mi... Vidíš, to odtiaľ idem, to je ten zárez, to musí byť on. Však kde inde by som išiel, však takto idem, však tu som, však tu takto idem, tam, víš, to sa ma také veci pýtaš, ale asi pretože tá cesta je vzácna. Som vstúpil do toho, som prešiel tú hranicu toho lesa, taký potôčik vždycky bol, aj teraz tu je. Potôčik, no, tak. Ale nebudem to piť, lebo neviem, čo sa tu deje.
A už som tam skoro, kde som to z diaľky videl. Pred 4 rokmi tu bolo také rúbanisko, dneska tu už nemusí byť napríklad, ale tam už idem a potom doľava, doprava a potom už budem tam, no. Idem asi akože teraz 9 hodín, hej. A teraz ma čakajú tak 2 až 2,5 záverečné, no tak to už, ako čo, no. Dole kopcom ma hrozne boli noha, to je úplne otrasné. Musím ísť iba rovno, alebo do kopca trošku. Teraz sa mi akože dobre ide, idem takto. Hen tam už niečo svieti, že recepcia, alebo čo. Dobre, ale tieto cedule sú tu nové, to musíte pripustiť. To tu nebývalo, tu som prvýkrát vždycky blúdil, keď som tu išiel. Prvýkrát vždycky, no. Som tam hore išiel do kopca, ale teraz tu vieme, že rám, že červená, že trochu doprava, trochu doľava. Tak dobre, no, tak to ideme skúsiť. Jak oni píšu. Lebo som nevedel, že takto pôjdem. No tak ale idem to takto, aby keď je to šipka, tak je to šipka, no. Ty kokos, to čo je zase. No akože dobre, pamätám si, že keď som išiel minulé po tej veľkej dole, tak potom som tam musel to strihnúť cez kopček, však to sa dá tiež, ale idem cez tieto buriny, však buriny sú moja vec, taká obľúbená. Ale podľa mňa už mám na chrbte iba 15 kg, lebo som zjedol tyčinky, jablčko, veci, sírček, hlavne liter vody. Takže hen tam vzadu z tých kopcov som išiel takto, poza búčok henten, po tejto chodničke, po tejto a medzi buriny. A medzi burinami pokračujem, však jak inak. Však to furt hovorím, tak čak sa ma nepýtaj, ty vole. Ale stále sa ma niečo pýtaš a už to je dosť otravné. No a tú hmlu vidím iba ja? Zase nejakí progresívci, hen, miesto toho, aby to celé rozpílili, tak tam urobia akože schodík. Akože už sa im minulo. Trošku to tam bolo zase také ponúre, ale už som tu naspäť medzi ľuďmi. Na slnku, naozaj som. Že naozaj som to slnko. To je nejaký normálne poctivý hríb, nejaký hríb. To ani není, že suchohríb, to je nejaký, podľa mňa, neviem, podľa mňa nejaký poctivý hríb, akože, hej. Štefan. Tak už sa blížime, tam vzadu je určite Otúľňa, už keď si dobre pamätám. A tuto je, že rám, že Otúľňa nápis. Otúľňa 70 metrov. Len tak sa pozriem do srandy, čo píše Čertovica. Hodinu 40, ty kokos, to píšu oni? Ja sa bojím toho, lebo ja si pamätám, že to je o hodinu viac ako píšu. Ty vole. Basúške sedlo, dobre. Že sa poďme pozrieť, koľko je to tých 70 metrov, hej? Lebo Rámžu si pamätám, raz som tu v živote spal a sme tu hrali na gitarke a rozprávali sme sa. A vždycky hovorím, že to som sa cítil jak v rozprávke, alebo a ne v rozprávke, čo to táram, jak v pesničkách od Nedviedovcov. Neznámi ľudia a sme si tu tak... Tu kedysi bývali také smetiaky a boli úplne plné, tie sú preč. Tu bývali zase latriny, tie sú tiež preč. Ukáž, čo to tu je vzadu? Počkaj, či je to niečo nové? Zavreté to je a tí mladí, čo sem išli, sú čo vnútri zavretí a tam sa lúba? Koľko si toto bývalo? Nebývala tu niekedy latrinka niekedy? A tie smetiaky sú preč konečne, však tie boli plné na nič, takže to je tá Rámža. Ale je to zavreté zvonku, tak sa museli tí mladí rozhodnúť, však ma predbehli, keď som spínkal, že idú ďalej. Ja to skontrolujem rýchlo, dobre, že tu je ešte taká sekierka. Tu je to taká samostatná Otúľňa, žiadne nič. Nejaký. Proste nič, tu máš len takto. Jedna piecka, a tak, ale jedna, že to super, ak neprší. Dúfam, že to neprší dnúka. Sa proste zvaríš, musíš mať karimatku tuto. Ale hore tam nejaké sú, ale také mäkké, že by, áno, mäkké, že by som zahynul, tenké. No nič, je to tu pekné. A idem ďalej zase odum. Tuto je tu romantika proste. Tu si lahneš, uvaríš si sám veci. Tu si môžeš aj bivakovací priestor. Že tuto sa len tak, keď sa nezmestí, tak si to len bachneš. Bachneš sa tu.
Akože nevýhoda tohto je, že tá voda je odtiaľto, a neviem koľko, 600 metrov to je, alebo koľko, to je moc, ako keby. Nie je to moc, čo už som strašný som, no. A tu im to nechá nejakú houbu, že uvar si z nej niečo. A nechajú takto, no tak ako výborné. Ohnište, láska a taridada. Čo to tu je nahádzané vnútri? Čo to je nejaký vankuš? To je kráľovský vankušik. No. Tak včera tu niekto asi bol. A dnes tu nie je nikto. Iba ja, koľko stupňov. Toto už nie je TikTok, toto už je moc. 15 stupňov píše. To je dobré. Dobre sa mi ide. Slnko svieti to tu romantické. A že mi slzičky mi idú, ale nechcem sa mi ani oddychovať. Chcem už do žltej čertovice. 2 hodiny od teraz. Dobre, no tak som si na chvíľku sadol, no a tak aj čo teraz akože. Už iba chvíľu, jupi, go. To dám dneska, to dám, ale čo o tom ďalšie 2 dni, však ja tu hyniem, ty vole, od tých kolien. To je hrozné. Som už toto starý, alebo čo? No nič, tak idem, no však čo? Možno, že tí mladí nevedeli, do čoho idú, že tu není nič vlastne. Ja som ako im to nehovoril, že sa ma nepýtali, áno, vieš, takže asi idú tiež na čertovicu, ale ideme ďalej. Idem sa postaviť teraz, hej, a niekedy približne teraz sa to stane, podľa mňa. A ja vám potom dám vedieť, keď sa to stane, aby ste ako nemuseli čakať zbytočne pred obrazovkami, hej. Tu bola tá latrinka. A vyzerá, že je zhoretá, takže, ne? Tak akože, čo tu len tak oheň, alebo ja neviem, vlastne. Ja vlastne neviem. Tak nerozprávaj, keď nevieš. No tak však idem, no, tak ako. Hen tam to musím prejsť, keď si dobre pamätám, Jánov Grúň. Akože ešte ma čaká asi 4 km do takého, že sedlo Zelenivovo, a odtiaľ tu už je potom po veľkej štrkvej ceste dole do Čertovice, takže tu sa musím preštrikovať, no. Cez tieto zvláštnosti. Tu tiež kedysi býval taký polom. Tiež to bolo také krátke a malé a už to vyzerá byť vyrastené všetko. To slnko mi robí dobre, akože, lebo keď na chvíľku sa teraz v lese, že ochladilo a zotmelo, to sa mi vôbec nepáči. 10 hodín šlapeš a potom akože ti príde akože tmá zima, to je, jak sa robí. Tak sa to robí? Neviem, jak sa to robí, ale no nič, teraz idem touto cestou, necestou. No a tuto aj tuto si pamätám, že keď som tu z tej Ramže išiel a takto cez tú rannú rosu ideš, hodinu vlastne takto pôjdem cez takéto typy. To je proste momentálne ne, ale vtedy som bol okamžite mokrý, takže mi natieklo do topánok. Znútra, darmo boli Gore-Texové, keď ti teče po stehienkach smegma, magma, láva. No, takže dobre tu varia. Starajú sa o nás dobre. A vidíš, že som si to nevymyslel. Hej, pozri sa na tie stromy. Hej, rám, dám, aj ten veľký vzadu. Tuto všetko radom, celé takéto olámané. Ale už to tu je vyrastené, nejaké nová generácia. No takto to tu je, akože. Vidím tú trávu tak do úrovňa akože kolien, čo tiež stačí, ale prisahám, že to bolo až do výške tváre. A kedy ja som preháňal? Toto je príbeh, ktorý napísal sám život. Trochu krásy, veľa fňukania. A sem tam nejaký vzdych. Všetko toto mi musíte, prosím vás, alebo môžete odpustiť. Ja všetko toto vlastne tu predvádzam pod vplyvom výraznej únavy neboli vyčerpania. Takže to sa vlastne ako keby každá na svätého Mikuláša neučí sa, neskúša sa. Každá päťka odpúšťa sa. A teraz ja neviem vlastne, kde som, ako keby. Hen tam som bol, či nebol. A to sa mi nejako nezdá celé. Hen tam je ten zárez, to je ten zárez, čo som tam išiel v tom záreze. No ale potom to išlo tak doľava, že hen to je hrebenca, čo ide dozadu. On sa to tak klukatí, jak taká klukatica. No,
Ja idem ďalej na ten Janov Grún sa pozrieť, čo tam bude mať nejakú kofolu alebo čo. Hoc sa nikto nepýta a hoc tu není žiaden nápis, tak toto miesto sa volá Janov Grún. Janov Grún a niekde za týmito kopcami už bude Čertovica. Dokážeme to. Dokážeme to, niektorí. Hen tam dole, pozrite sa, tam už vidím nejakú budovu, tam sú ľudia. Ľudia krásni. A nevadí, koľko mi to vydrží s tými ľuďmi? 5 minút a potom už zase budem chcieť byť sám. Takže nevadí? Dobre. Ale nekecal som. Fakt, pozri, však je to fakt vysoké. V tomto, keď ideš proste v rannej rose, tak si vybavený. Však idem tu už aj tak dlho. A ešte si to predstav. Proste sa to tak, naučil som sa to za tie roky. Nemôžeš tu ísť ráno. Musíš tu ísť večer po sotmnení. Kúkaj sa veľmi pozorne, hej? Veľmi pozorne. Akože toto nechceš ísť, keď to je mokré. Proste nechceš, už vám to nebudem dokazovať, hej? Proste to viem a je to taká akože moja vnútorná intuícia, ja som v tomto akože taký vzdelaný, ja som akože expert na takéto veci. No dobre, tak dobre, tu aspoň napísali názov, ale tiež to nejaký štúr vymyslel. Bacúšské sedlo, chápeš? Tak pozri sa na to, že Čertovica Motores hodina, hej? Ja už hodinu idem, malo to byť hodinu 40, to mi nevychádza, hej? Chopok, zase, všetko tu je 6 hodín, chopok 6 hodín, no tak ako, hej? Musel som sa trošku obliecť, ale ako viem, že zase sa ma nikto nepýtal, no. Vzadu nevidíš, ale ja vidím. Je tam tá hola. Je tam ten vysielač. Počkaj. A trochu ho vidíš možno. Počkaj. No, drž. Áno, tyčka. Tak to je sranda, ako ledva. Tak ho vidím, no, tak tam ten hreben ide tak. No nič, však idem, no. Tak kde by som ináč, ako. Už ani celkom neviem, jak sa volám. Alebo ak náhodou viem, ako sa volám, tak neviem, jaké je meno. Nevadí, ale nevadí. A čo? Ja jednu vec neviem pochopiť, že keď som išiel ten prvý, tuším to bolo prvýkrát, že som išiel z Andrejcovej až na chatu Milana Rastislava Štefánika. Hej? To znamená, že to je od Čertovice, ja neviem, 2 alebo 3 hodiny. 38 kilometrov. A ja si pamätám, jak som odpadol na Čertovici. Už tam tma bola, ja som tam ležal a naberal som síly na nejaké lavičke. Potom si pamätám, však potom tam je strašný stúpak ešte, chápeš? Potom to všetkom, ja si pamätám, že ja som to veľmi rýchlo vyšiel, rýchlejšie ako písal čas. Ale ja som tam došiel však niekedy o 10. v noci. To ja už neviem teraz takéto veci dovoliť. Ja už teraz netakto. Ja len ako po tom lese idem. Vlastne nič inakšieho, ne? No a tu je zase taký pekný hrybčok. Ja neviem, mi sa to tak páči, no ale keby akože pre záznam idem 11 hodín, hej? Som hladný, smedný a zúfalý. Keby sa niekto, a teraz by sa mohol opýtať, keby sa niekto chcel opýtať, hej? Tak vtedy by som odpovedal, čo som už odpovedal. No, sedlo za Lenivou. 25 minút do Čertovice. Toto bol naozaj mentálne veľmi náročný úsek. Ale čo už keď som takto vymyslel. Je to tu pekné, aj strecha tu je. Nožky mi trošku brnia, ale to už sa tak môže niekedy stať. Takže tu som si raz vylieval vodu z topánok po tomto prechode. Toto bolo že strašne nekonečné z tej ramže. Brutál. Koľko hodín? Ani som sa nepozrel. 8? Alebo tak? No veľa.
No skoro 8:30, hej, to znamená, že v podstate som v tejto chvíli 12 hodín na nohách, ešte 25 minút píše, tak pri tých mojich kolenách to bude možno 30. Tam vzadu je kopec. No nič, tak čauko mňauko, no. Tak je 9 hodín, po 12,5 hodinách som na Čertovici, telefon mŕtvý, ja tiež, neviem, nechcem nič viac povedať. Tak ja neviem čo kecam, však ja mám aj ten druhý kábel, tak to je už úplne katastrofa. Tak ja sa tu všetko nabíjam. Som tu na 8 posteľovej izbe úplne sám. Nikto tu není, vonku stanujú nejakí chalani. Chatar už skoro išiel spať. Tým, že som si nevedel nabiť telefón, som nevedel zavolať, takže idem sa teraz najesť a dokopy a sláva všetkému. Malá kofola, fazová polievka, ty vole. Akože henčo tu je napísané, hej? By bolo jasné, dobre? No. Ja neviem ani po tých schodoch, čo si myslíte, že čo tam je. No, teraz vám ešte chcem niečo ukázať, ja som si... Kvôli tomu som po tých schodoch išiel, pozrite sa. Kofolka. Polievka. Toto, ja som že absolútne zachránený. Ja som že úplne... Koľko hodín? Ty vole, to je prdeli. Tento príbeh je krásny, plný romantických zvratov. Wow, jeden from wow. Tá sprcha je kruto úžasná. A toto umývadlo je, že ultra zázračné. Brutál. Slzičky. Slzy. Práve slzy. Naozaj slzy. Konečne tečú. Toto človek, to je brutál. To je niečo brutálne. A to tie moje nohy, to tie moje nožičky. Ježiš, čo som vám to udelal? To je niečo brutál. To je brutál, normálne, že nefunguje to. Nevadí, idem to pomazať, postriekať a použijem všetky svoje schopnosti. Brutál. To čo je za nápad? Prosím, posvieť mi hviezdami nado mnou. Veď ma láskou, čo prúdi mnou. Dovol mi nazvať mojou domovinou. Miesto vo mne, kde som sám sebou.